Jeho syn si kúpil dom právový, taký starší. A on je furt usmatý, bro. On sa darí, furt je usmatý. Imrovi. Kočiš je nejakú frajerku si dáš tam? Kočiš má tam bývalú, priateľku. Zas bývalú? Či ako staronovú? On hovorí, že staronovú, no. Aha. A že nejakému chlapcovi teraz musí variť? Do doby. Z Anglicka? No on už dávno došiel za Anglicka. Stačí. Tak on býva, on má byt svoj. No, že nejde naspať do Anglicka, až keď umre potom, že pôjde do Anglicka naspať. Že obi synom teraz vládne. Všetci len do Anglicka chodia, nič si ho tam nedonesú. No áno, je to Tam bol pravda. niekedy? Nebol, dcera bola 2 roky a nič. Čo si donesla, nič. Čo sa smeješ? Ty si tiež chodil do Ruska s kamionom a nič nemáš. Ja? Mária. No? Ja na rozdiel od teba mám všetko. Aj dom, aj motorku, aj záhradu, aj bicykel. Aj psov chováš. Aj 15 psov 15 psov na predaj, no. na predaj. Ináč v Amerike vystupujú Počul si? tvoji psi. Ja viem. Maria. Ja som chodil aj do Anglicka, viete. Áno? A som ich tam videl, týchto našich ľudí, čo tam išli zarobiť pomáhať. Víš, čo sú asociáli? Víš, čo je asociál? Neviem. Všetci rozprávajú, že koľko zarábajú, nemajú korony. A nemôžu ísť ani do baru večer. Nemôžu ženu pozvať na obed. Áno. Nemajú platené. No, Ja mu hovorím, keby si šiel nedelu z voľného robiť, mal by si 160 € a mohol by si pozvať aj na obed. Tak kúkal nám na deň. ako ktorý, no. Už je nebo. Už je nebo. Áno, Ten keď poznám si. áno. Tuto sedelia. Aj Barančíka som poznal. No, je podáka. Oni, Ten bol dobrý. vodník keď krvácal, tak oni voľna išli v sobotu robiť, Áno, aj my sme chodili. aby toto. Aj štrk sme vozili v sobotu, keď do Žabči sme chodili. Ty nepamätáš sa na to? Pamätám. No. Teraz pred Vánocami sme robili až do 10. A ty si nechodil s nama. Ja som V chodil. Albertu som nebol. Len 2 tramusy stáli na gore. Zastavu. Červený a zelený. Má zastavku, ne? Tu už je, nevíš. Počul si. Zelený a žltý stál na dvore. Všetci sme išli, len tí bánečni. Pamätáš sa na to? Ne, my si ten išli. To sme Betoslavové karty hrali. Áno. Keď ste napísali, že nemohol ísť na okulke som. Vložkovali sme motor. Jeden. Ty čo? Ja potom zaplatíš karty. Tak Však i týmto sa zapletiš. si proste musí tak sa pýtať, či má alebo jeden, alebo Jeden. Ešte jeden. Ty nevieš povedať, že on to bude listek, že je povedzení na tieto. Nechaj ich na pokoji. Ja to prosím, Bratislavu za to piesíkovo. Tak.
Všetko viem, čo ti hovorím. Nasleduje Bernová komoda Duklas. Bernová komoda Duklas. Ten je automechanik alebo no? Kto? Ten mladý. Kávy? Teraz sa učí 3. rok. Dobrý večer, Bratislava, Sa bačí. A oni sa od teba potešia až všetkému. Na ní výraz poprosím. Teraz praxuje v Mane na Ružnovskej. Áno. Áno. Čo si mi teda povedal? Tam je švagor. Či? Môj, čo si ľúbi. Ale To je víc, čo to je strašné. tam, jak sa volá? Musím zatelefonovať, to pýtať za ten Lušianka na ňu. Že jak sa mu darí ten dáv. Dobre, teraz robí vodičky. A ten starší, Ten je, teraz si našiel robotu niekde v Montostroji. Tam pri nás, na Kisuckej, čo tam robí? učilište. Tam u nejakej súkromníčky robí skladníka. Skladníka? No, A to na čo chodil do školy? no tak neviem. Ježišmaria, vyprávali, že on bude ITčkár. Neba, není robota pre ňu. To je strašné. A čo, neskončil tú školu, alebo čo? Skončil, maturujú. My maturoval. A za čo sa učil? Neviem. Je to Bernolákové, v tej škole bol tuto. Poľnohospodárskej, či čo to bolo. Čo si ho nedal na autobus? To som mal, Na autobus, čo si ho nedal? nemal som čas. Musel som robiť tu. A oného hentel si poznám, čo sa utopil. To bol od vás grob. A loď, čo sa prevrátila. Nebol z grobu. No, prisťahovali sa. Ja som ho nevidel nikde. Ale ho nevedel. Ja som ani nevedel. Ja som ani... Oni sa tam prisťahovali. No tak by... to kúpil jeden, potom to kúpil druhý. A on v tej záhrade spravil tam tú pražiareň. Ja som tam nevedel. Oni boli takí, oni sa tie odtiaľ neukazovali. Aha. Starý človek. To ešte musí niekto stáť, keď ja idem. Tak ste si ich naučili. Sáčky.
teraz nevidím na cestu. Ja neviem. Maria, tu vidíš? No. Vidím. Jen tu sa ponáhla volám to. Chce spraviť kalami. Aj ten čo oproti šiel, predbíja jak debil, ani svetla nemá zapasené. Maria, No. toto na česenie spraviť. To je dobre to spravili. Tu sa napájaš na diaľnicu. Áno, ale potom tuto není radar až vyslané. Toto ide kryško. Ty si v robote, ty sa neponáhľaš. Ja? No. Čo pančíš? Dneska pátek, dneska začínaš, že? Ja veď ja robím týždňovka, na čo som sprostrený, sú to čo ti tam. Maria, ja vidím, že ty si není jak ten pákoždy. Lebo pákoždy má ešte ten rozhled doma spravený na kredencii a ví, kedy začína a kedy končí. No čo si? Som mu ponúkal robotu. Na Martin deti voziť ráno a po obede. On už nechce robiť. A nechcel to. On už nechce robiť. Nechcel to, že on potrebuje mať aj voľno. Ako už musel byť celý deň v hotovosti. Rekla, teraz čo vozíš do Čabory na tie deti, tam ten musíš byť. Ale to len na plaváre. Však ja viem, na plaváre. To len sú pičoviny tam povybrávať. No, Ale on nechce stálu robotu. No víš, jak by dopadol, keby mal stálu robotu. novú Toyotu, mikrobus by dostal. A ty čo si nešiel? No ja už nechcem. No on čo? To není, tak on není starý, jak ty. Veď on je len o rok asi starší, jak ja. Nie? Kto je starší? On, Bakuš. No je, Ale o rok, nie? nevím o tom. Asi o rok. Len toľko. On je 61. rok, nie? Čo? Ty. On nechce stálu robotu. On potrebuje mať voľno. No, A on potrebuje tak, jak tie deti voziť a takto, aby tam mohol si vyprávať a nikam neponáhľať. ja no. Tam je na ten páčiku, bosenci, všetkým kývať. A oni keď Marco začal tak otáčať hlavu, že nepozná nás, víš o tom? Jak hovoríš, on potrebuje klepentiť s každým. On to celý život robí. Víš, že to vždycky fajné niekto stále vypráva. Čo? Ten tajmy, čo spravil. Neviem, čo spravil. On išiel do toho auta. Ani výber sa nezačal. Však keď robil, nič mu nebolo, ne? Áno. To tak chodí. A myšli to